Máte jaký ten program? Či on... Dovolte mi poklaknúť pred vami. Kto chce ešte, aby som mu zobrala niečo? On pôjde do... Takže je mi veľkou cťou dnešný deň. Brali sme to dneska ako posledný kontrolný deň pred oficiálnym otvorením. Je mi veľkou cťou privítať takú vážnu návštevu na najvyššej úrovni. A chceli by sme sa veľmi pekne poďakovať dnešný deň za to, že tento projekt mal šancu vzniknúť. A pred 4 rokmi, keď sme ho koncipovali a predvádzali ho na námestí v Trnave, myslím si, že veľa ľudí neverilo, že nastane tento deň a bude to krásnou realitou a našim zmotneným snom. Takže v tejto chvíli by sme chceli veľmi pekne poďakovať všetkým partnerom, ktorí nám v projekte pomáhali, počnúť v úvode korektné a jasne transparentné nadstavené vzťahy s mestom Trnava. To bol taký štart do projektu, ktorý nám umožnil potom pripravovať samotnú výstavbu, financovanie projektu a samotnú realizačnú zložku. A v ďalšom stupni, po tomto úvodnom, sme vo veľmi korektných vzťahoch so Slovenským futbalovým zväzom začlenili tento štadión ako vlajkovú loď koncepcie, ktorá buduje novú infraštruktúru futbalových štadiónov na Slovensku. Toto je veľmi zlomový moment tohto projektu, kedy vláda Slovenskej republiky, vláda Roberta Fica, podporila túto koncepciu a náš projekt ako vlajkovú loď pomohla nám financovať a tento štart umožnil vlastne zahájiť výstavbu. Potom nastala pre nás taká, dá sa povedať, rutinná záležitosť, samotná stavba, kde určite treba spomenúť nadštandardne, korektné a veľmi zodpovedne pripraveného generálneho dodávateľa, koncern Strabag, ktorý sa zhostil tejto úlohy a v rekordne krátkom čase 18 mesiacov zrealizoval veľmi náročnú stavbu a musím podotknúť ešte jednu vec, že štadión je súčasťou multifunkčného komplexu, ktorý sme budovali v jednom termíne, takže bola to úloha veľmi náročná. Dneska je pre nás naozaj veľmi príjemné toto skonštatovať a môžeme si akurát všetci želať, že tento štádium bude slúžiť nielen obyvateľom Trnavy, ale samozrejme bude slúžiť aj reprezentácii Slovenskej republiky. A všetci diváci, návštevníci a všetky návštevy aj zo zahraničia nadobudnú pocit, že Slovensko opäť o kus narástlo. To je z mojej strany všetko, takže ešte raz všetkým ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, toto, čo dnes vidíte, je dôsledkom veľmi odvážnych a dôležitých rozhodnutí. Najdôležitejšie bolo rozhodnutie vlády na čele s pánom Ficom. Od roku 1993, keď vznikla Slovenská republika, odtedy sme mali 8 vlád, máme 8 vlád v tej premiére. Pán Fico pochopil, že športová infraštruktúra najmasovejšieho športu na Slovensku potrebuje pomoc, potrebuje záchranu, tie podmienky, ktoré sa na Slovensku ukážu, na tých štadiónoch sa boli katastrofálne. Som za to nesmierne vďačný. Poďakovať ešte Vladovi Fórovi, Vladovi Adamcovi za to, že boli ochotní spolufinancovať tento projekt. Chcem sa poďakovať mojim kolegom zo Slovenského futbalového zväzu, lebo tiež bolo potrebné nájsť odvahu a rozhodnúť, že zo 45 miliónov pôjde práve 13 do Trnavy plus 1 milión z prostriedkov UEFA. Chcem poďakovať predsedovi predstavenstva Slovenskej záručnej rozvojovej banky, ktorí tiež boli ochotní tento projekt financovať. To nebolo v úvode jednoduché. Chcem poďakovať za všetkých pracovníkov Slovenského futbalového zväzu, projektovému manažérovi Jarovi Rybanskému, ktorý od začiatku so mnou bol pri tom, ako sa tento projekt bude. Ďakujem pekne, pán prezident. Nech sa páči. Tam oddychnú novinárom. Musíte cvičiť viac o chlapci. Ročne vydržíte. Chcem zablahoželať malému Rímu, chcem zablahoželať najfutbalovejšiemu mestu na Slovensku k tomuto sviatku, pretože kto sem príde, pochopí, že to malo význam. Ďakovania už prebehli
Zopakujem len to, že kto sa bojí, nech nechodí do lesa. My sme spoločne s Trnavčanmi, so Slovenským futbalovým zväzom pripravili rozhodnutie. Toto rozhodnutie bolo zrealizované a dnes sme svedkami nádherného stavebného diela. O čo mne ide? Ide mi o to, aby sme pochopili, že futbal nie je iba naháňanie futbalovej lopty 22 hráčmi. Je to sociálny fenomén. To 100 000 ľudí. Samotný futbal zamestnáva na Slovensku 19 000 zamestnancov. Je to jedna veľká fabrika. Je to najpopulárnejší šport na Slovensku. Musíme preto vytvárať lepšie podmienky. Som veľmi rád, že sa nám to podarilo. Som veľmi rád, že ponúkame divákom kultúrne prostredie a očakávame, že toto kultúrne prostredie sa prejaví aj v správaní sa divákov, pretože keď je špinavá toaleta, keď je špinavá tribúna, tak ľudia sa primerane správajú. Je to čisté, pekné, kultúrne, očakávame, že to bude úplne inak vyzerať. Toto je vlajková loď programu spolupráce medzi vládou, Slovenským futbalovým zväzom a samospráva. Na vlastné oči som videl Zlaté Moravce, veľmi pekný malý štadión, tréningové centrum národné v Poprade. Sú tu ďalšie štadióny dohromady, ako som už uviedol, 21 futbalových štadiónov bude mať nové tribúny, vyhrievané trávniky, ale toto je projekt číslo 1, na ktorý môžem byť aj ja hrdý, pretože vláda prijala v tomto projekte dôležité rozhodnutia. Čaká nás teraz množstvo vážnych rozhodnutí okolo Bratislavy, ale vláda ide do toho a ja na čo dám ruku, tak to musí platiť, preto verím, že v krátkom čase budeme takto aj v Bratislave stať a budeme sa tešiť z národného futbalového štádionu. Takže ešte raz, Trnavčania, blahoželám, len teraz ešte dobrý futbalový výsledok, chcete nejaký prvý pohár vyhrať a uniesť do siene slávy tu na Trnave. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem Bude, pekne. tak sa teším. Nech sa páči, budete mať priestor, keď si oddychnete na otázky, ktoré môžete klásť aj pánovi predsedovi parlamentu, ktorý je medzi nami prítomný. Ja som ráno bol cvičiť, ste mohli so mnou. Som pretrenovaný. Čo vás tak najviac zaujalo na tomto štadióne? Keď sa prídete, tak poviete, že wow, možno je to také, čo je porovnateľné s svetovými štadiónmi. Predovšetkým mám určitú nevýhodu v tom, že ja som tu bol niekoľkokrát, takže mňa to neohúrilo tak, ako to ohúri každý, kto to vidí prvýkrát. My sme chodili už po tých tribunách aj minulé, bol som tu pri samotnom začiatku, preto čo ma najviac zaujalo na tomto štadióne je to, že je veľmi veľkorysý divákov. Keď navštívite ktorýkoľvek kút, ktorékoľvek zákutie štadióna, je nádherný výhľad a potom je to pomerne veľká miera pohodia pre diváka, ktorý má miesto na nohy. To sú všetko dôležité veci, ktoré divák na futbale potrebuje. Samozrejme prekryté tribúny, moderné technológie, to všetko dáva tomuto štadiónu prívlastky naj. V tomto okamihu je to najštadión na Slovensku. A keď si pozriete to zázemie, boli sme sa pozrieť v šatniach medzi futbalistami, pozerali sme si priestory biznisového VIP, ale aj štandardné sedačky pre ľudí, tak ľudia sa budú určite radi chodiť. A ja som teraz došiel športovo, ale večer prídem v obleku, pretože si chcem vychutnať tú atmosféru 19 000 ľudí, ktorí tu večer budú, pretože to tu bude naozaj hučať. Ja som si z vrchu zakričal aj Trnava, musím byť opatrný, v Bratislave nás bijú. Zakričal som Trnava, krásne to počuť na celom štadióne. Kopačky neobujete večer? Neobujem kopačky, ja som si otrhol na futbale aktivovku, tak musím veľmi opatrne, možno ešte nejaký čas, ale nie ešte. Ďakujem pekne. Sú nejaké ďalšie otázky? Ak nie sú. Som si ešte možno názor týkal. Očakáva sa teda, že výstavbová rekonštrukcia týchto štadiónov bude aj pribúdať tých ľudí na tých štadiónoch. Teraz je troška hamba, že možno na Slovensku bude 1000 ľudí na iných štadiónoch. Je to po 1000 ľudí. Samozrejme, ja som presvedčený. Ja budem zvedavý a ja som presvedčený, že aj dnes je na čas pozerať prvoligových hráčov, ktorí tam kvalitní dokazujú reprezentácie do 19 a 20 rokov. Dosahujeme tiež veľmi dobré výsledky. Ja ešte by som chcel na záver povedať jednu vec. Ja si pamätám, keď sme spoločne pred 2 rokmi odkávali základný kameň a povedali sme termín, kedy tento štadión je hotový. Mnohí z vás sa pamätám, proste sa na nás nepoverčilo pozerať. Proste nám neverili, ja som veľmi rád, že dnes môžeme byť spolu. Ešte možno jednu otázku na pána Adamca. Včera sme o tom hovorili, že sa nám tá odpoveď troška nevyšla. Že sme hovorili o tom, že často na tomto štadióne lietali sedačky. Akým spôsobom ste zabezpečili toto a či veríte tomu, že už tuto na tomto štadióne a na ďalšie už nebudú lietať tie sedačky?
tak zabezpečiť sa to určite nedá, ale my sme vsadili na tú jednu myšlienku, že prostredie vyvoláva aj diváka. A tak ako pán tréner hovoril, ten štandard na štadióne pre diváka je veľmi vysoký. Dokonca sme na úvod skúsili taký štandard, že ako ste si všimli, na tých obligátnych prietok pre divákov, tak sme dali len sita. Vyskúšame to a uvidíme do budúcna. Samozrejme, tie bezpečnostné opatrenia, ktoré sa štandardne na štadiónoch používajú, či sú to sedačky s antivandal certifikátom, alebo vstupné turnikety, ktoré majú kamery s biometrickými údajami, to všetko tento štadión obsahuje. Takže myslím si, že štadión je pripravený, ale veríme tomu, že to prostredie diváka vychová a týmto situáciám bude dochádzať minimálne. A ešte vy, nech sa páči. Ja by som ani nie tak otázku, ale apel na pána prezidenta Slovenského futbalového zväzu, pretože tuto v Trnave teraz hostujúci fanúšikovia budú mať komfort. Ja zastupujem fanklub fanúšikov Spartaka, chodíme po slovenských štadiónoch, takže apelujem na vás, aby ste pôsobili na zodpovedných ľudí, čiže hľadali aj takých zanietencov, sponzorov, ako je pán v Trnave, a teda politikov, ktorí budú vo vláde v budúcnosti, to je jedno ktorý. Ide o to, aby aj tí trnavskí fanúšikovia, ktorí vo veľkých počtoch chodia na tie hostovské štadióny, aby tam mali taký komfort. Na všetkých zrekonštruovaných štadiónoch sa práve na tento sektor špeciálne myslí. Nebol len komfort na sedenia, ale aby tam boli aj bufety, sociálne zariadenia, všetko, čo má byť na všetkých nových zrekonštruovaných štadiónoch. To bude primerané. Nebude taký komfort nikde zatiaľ, ako je v Trnave, lebo Trnava, tak ako povedal pán predseda vlády, je vlajkovou loďou tohto programu rozvoja, rekonštrukcie a výstavby štadiónov, ale budeme sa snažiť tomu štandardu čo najviac vyučiť. Ďakujem pani za všetky informácie, pán kolegovia, za vaše otázky, že ste prišli. Pekný deň želám. Zvládol si? Držať to nad hlavou. Ja som chcela pomôcť. Umieral. Ja som pochopili, ja som chcela podržať ruku. Díky. Nakoniec som ho nedržala ja, ale keď ste odberil kolegovi. Nie, to ako tak ja som Poprosím na mňa. Ďakujem. Super, mali. Ja si pamätám, keď som bol malý chlapec, tak sme chodili normálne na futbal na Trnave, na tejto tribúne chodili sme od Topolčina z veľkých veľmi, ktoré raz boli na Spartu, mal som 8 rokov, kedy hrával Spartak, hral v Sparte, tak toto bol iné čas, to bol iné čas. To bol v nejakom roku 72-73, Československá federálna liga. No tam sme stali, zrejme sme stali veľmi. Severná tribúna, južná tribúna, ešte nepočítam, že nás to no, ne. V tom čase. Nie, toto pána. Ale počúvajte, len blbec by to poškodil. Ja teda verím, že není dôvod, aby niekto začal tu manipulovať. Vyšiel som sa obrazovať aj medzi diváky, fanúšikov. Ste sa dobre modlili, aj kvôli počasu pozerám. Všetko. Ale my tu máme kolegu, sme zavolali. Ja som už videl, že tu je aj pán Jaroslav. Takže tu a modlí sa ľudia, že na to počasia. Je. U nás sa to hovorí, že akí ľudia, taký čas. Áno. Dobre, poďme ešte na chvíľu asi na zeto. Ďakujem ešte za parád. Hej, ale niekedy to Môžeš to ale oprieť.